Čauky ňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri ďalšom novom videu. Dneska mám pre vás jednu krásnu štúdiu, za ktorú ďakujem Miškovi Livňanskému, ktorý mi ju poslal na moje konto na Ličesi. A naozaj je to veľmi, veľmi pekná štúdia. Jeho komentár bol, že ahoj Mišík, viem, že ty máš aj také netradičné a zaujímavé veci, tak ti posielam jeden tip. A tento tip je naozaj veľmi netradičný, veľmi zaujímavý a veľmi pekný, si myslím, tak by bola škoda, aby som sa s vami o neho nepodelil. Poďme sa na neho spoločne pozrieť, no a pokiaľ sa vám páčia tieto videá, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanála. Čo sa deje na šachovnici? Pokiaľ už ste si aj v tejto chvíli prípadne zastavili video, tak skúste porozmýšľať. Naťahuje teda biely a úlohou bieleho je dať šachmat tomu čiernemu kráľovi. A poviem vám aj toľko, že je to šachmat druhým ťahom. No a teraz ako nad tým rozmýšľať, lebo je to naozaj taká zapeklitá situácia, pretože biely má iba samých strelcov, čo inak tým, že má aj bielopolných, aj čiernopolných, tak v podstate tú partiu by vyhral tak či tak, lebo s dvomi strelcami je možné dať bez problémov mat. No ale ten čierny má zase pešiakov, ktorí teda idú na pole premeny. Konkrétne G-čkovi a E-čkovi nie sú dokonca ani blokovaní a navyše teda chcú aj, alebo môžu aj vyhodiť týchto strelcov. Je to veľmi pekná štúdia na šachmat a chvíľu som teda nad ňou rozmýšľal, potom som došiel na to riešenie. Možno, že tu tých riešení aj viacej, my si ukážeme, myslím, že jedno alebo dve. V zásade tie odbočky sú veľmi, veľmi podobné. Pokiaľ ste už náhodou na to riešenie došli, kľudne ho napíšte do komentáru, že či je to naozaj ono. A pokiaľ by ste si chceli to riešenie vyskúšať sami, tak si teraz pauznite video, porozmýšľajte, napíšte do komentáru a potom si ho pustíte ďalej na pokračovanie. No a pokiaľ ste netrpezliví, tak my sa teraz poďme spoločne na to pozrieť, ako túto štúdiu vyriešiť, ako dať tomu čiernemu mat. V podstate ten čierny kráľ je úplne paralizovaný, pretože on sa teda nikde nemôže pohnúť. Na bielých poliach ho blokujú bieli strelci a na čiernych poliach ho blokujú jeho vlastní pešiaci. Tu je ešte taká zaujímavosť, že v podstate tí pešiaci, napríklad G5 a E5, sa nemôžu pohnúť ani dopredu, nakoľko sú vo väzbe práve s týmito strelcami, ktorí stoja na H6 a D6. Takže oni sa nemôžu pohnúť dopredu a v podstate tá moja úvaha, aj keď som nad tým rozmýšľal, bola, že keby sa mi podarilo nejakým spôsobom toho strelca napríklad z H2 premiestniť na G5 alebo na to E5, tak vlastne by som dal mat, lebo ten strelec by kryl jeden druhého a zároveň vlastne ten kráľ nemá kde uhnúť. Takže nejakým takýmto spôsobom som nad tým premyšľal. No a to riešenie je v zásade veľmi, veľmi aj tomuto podobné a možno ste to aj vy sami došli. Ten prvý ťah je veľmi zaujímavý. Ešte tu je taká zaujímavosť, kým teda sa pozrieme na riešenie, že tí pešiaci, oni teda chcú ísť do dámy, ale teraz v podstate oni nemôžu ísť dopredu, pretože sú tak isto vo väzbe s jedným aj s druhým strelcom. To znamená, že tu je dôležité ešte pracovať aj s tým, alebo s takým motívom, že daní pešiaci E3 a G3 môžu iba v nasledujúcom ťahu vyhodiť jedného alebo druhého strelca. A toto je tiež ako keby dôležitá úvaha pri tom riešení, že vlastne ak by bol na ťahu čierny, aké má možnosti? Čierny má možnosť vlastne vyhodiť iba strelca na H2 alebo na D2. To znamená, toto sú jeho jediné ťahy. V zásade inak, aj keby som ja niekde uhol, napríklad tým strelcom, tak nič sa na tom nezmení, pretože ten kráľ nemôže vstúpiť na tie biele polia. Tí bieli strelci tu vlastne spravili taký štvorec alebo takú hviezdu a cez to ten kráľ nemôže prejsť. Takže v podstate, pokiaľ nechcem dať nejakým spôsobom pat, musím rozmýšľať nad tým, že ako v podstate toho čierneho donútiť buď vyhodiť jedného strelca na tom H2 alebo druhého na tom D2. A to riešenie je v zásade veľmi, veľmi prozaické. Jedna z možností je ísť strelcom na C3. Teraz v podstate ten čierny má dve možnosti. Jedna možnosť je ísť dopredu pešiakom a druhá možnosť je vyhodiť strelca na H2. Pri obi dvoch týchto možnostiach príde mat. Ak by vyhodil strelca na H2,
Teraz 2-3, teraz asi všetci vidíte. Tak v podstate buď strelec na C3 alebo strelec na D6 jednoducho vyhodia pešiaka na E5 a je to šachmat. To znamená, môžeme si to takto vyskúšať. Ide šachmat v tejto chvíli. Alebo druhá možnosť, po strelec na C3 je tá, že by pešiak sa posunul dopredu na E2. No a teraz tá krása je jednoducho v tom, že ten strelec sa proste iba vráti naspäť na D2. A je to opäť šachmat. Ďakujem veľmi pekne za tento tip, na túto naozaj krásnu štúdiu, ktorá je naozaj netradičná a páči sa mi hlavne ten motív toho strelec na C3, strelec na D2, kde vlastne ten čierny dostáva takýto netradičný a pekný mat. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Verím, že sa vám podarilo nájsť správne riešenie a nájdem ho takisto v komentároch, prípadne aj to, akým spôsobom ste nad tým premyšľali. No a pokiaľ by ste chceli vidieť ďalšie videá, nezabudnite stlačiť subscribe. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.